Aha. On jim, co tady mám prodávat. Takže my sám posadíme asi tady na ten a budeme tady se. To je zázemí výkovené.
Dobrý deň, vážení účastníci 4. ročníka OTAM Rally 45. Poprosím vás všetkých, aby ste sa dostavili k svojim strojom. Spravíme si krátku rozpravu. Poprosím všetkých účastníkov 4. ročníka OTAM Rally, aby sa dostavili k svojim strojom. Ďakujem. Ešte raz všetkým účastníkom 4. ročníka OTAM Rally 45. Dovolte, aby som tu medzi nami privítal aj primátora mesta Holíč, pána Zdenka Čambala, a poprosím ho o krátky príhovor. Všetkých vás pozdravujem na tradičnom podujatí Vivat Holíč. Teší ma, že už ste aj vy jeho súčasťou, náš klub historických vozidel tu v Holíči. A teší ma, že po tých dážďoch máme konečne aj keď veterné, ale slnečné počasie, tak nech sa vám tá spanilá jazda dnes vydarí a dúfam, že všetci bez nehody a hlavne s nepokazenými strojmi prídete späť na poludňa na zámok. Všetkým želám peknú sobotu. Ďakujeme. A než prejdeme kratučko k propozíciám, lebo o chvíľu sa nám blíži štart, tak by som vás poprosil tým, že máme dnes aj štátny smútok, vyjadríme minútou ticha pamiatku zosnulého svätému otcovi. Minimálne nám neprší, za čo sme veľmi radi. Sľubované slniečko sa má troška vylepšiť v tých odpoludných hodinách. Čo sa týka trasy a štartu, prebehne tu z tohto miesta s tým, že pôjdeme v skupine viac menej ako kolóna smerom hore na Skalicu, na kruhový objazd, ktorého budeme pokračovať smerom do Trnovca. Potom cez Popudinské Močidlany prejdeme do Močidlian, odtiaľ do Dubovce, následujú Radošovce, Mokrý háj, z Mokrého hája do Skalice na námestie. Tam by sme sa mali zdržať zhruba hodinu. Časové rozmedzie je tam od 10:15 do 11:15. Popri tej výstave, ktorá bude na námestí s týmito krásnymi strojmi, budete absolvovať dve prehliadky historických budov. Je to jezuitský kostol a Skalická rotunda. Potom bude nasledovať obed. Po obede pôjdeme do Vrádišťa, kde máme pre vás pripravený program vo vinárstve a odtiaľ sa vrátime späť do Holíča. Tu by sme mali byť okolo 14. hodiny, pretože potom nasleduje slávnostný sprievod a otvorenie kultúrnej sezóny, turistickej sezóny v rámci mesta Holíč. O 16. hodine bude vyhlásenie výsledkov v pravom bastióne na tom modrom pódiu. Medzi tým časom tu bude bohatý kultúrny program, čiže určite sa bude na čo pozerať, takže si užite dnešný deň. Chcel by som vás teda poprosiť, aby sme sa pomaličky zoradili, čas sa nám blíži, takže poprosím, začneme sa radiť a môžeme sa pomaly tu na tejto Zámockej ulice, ako budeme vychádzať, stavať. Pred každým výjazdom tu z tohto priestoru vám fotograf spraví fotku, ktorá bude súčasťou vašeho účastníckeho listu na dnešné podujatie.
potom. Čakáš to bude to. má pripravenú cenu primátorky mesta Skalice, ktorú sa ona rozhodne podľa svojho rozhodnutia odovzdať jednému z účastníkov. Tak ja poprosím, nech vám teda povie, koho si vybrala, ktoré súťažné číslo, a zároveň poprosím toho súťažiaceho, aby prišiel sem k nám. Ja by som chcel... Teraz.
Ja by som... Ja by som chcela pozdraviť všetkých účastníkov tejto historickej krásnej rally, aj všetkých návštevníkov Skalice, ktorí sa sem prišli pozrieť. A ja som si vybrala číslo 23. Tak poprosíme o súťažiaceho číslom 23, aby prišiel sem k nám a prevzal si cenu primátorky mesta Skalice. 23. Myslím, že je to Hispano Suiza. To najdlhšie čierne auto, krásne, ktoré tu máme tu majiteľa. Áno, už vidím. Je to pán Lukáš Potreský, ktorý vyhral so svojím vozidlom cenu primátorky mesta Skalice. Poprosím o potlesk. Ďakujem. Máte veľa. Nech sa páči. A ešte tu je taká malá drobnosť. Nech sa páči. To je Zuzkin švagr. Ufi. Program a to prehliadku jezuitského kostola a Skalické rotundy a poprosím, aby sa účastníci všetci vrátili na neskôr do tej 11:45 po exkurziu. A predám ešte slovo pani primátorke. Ide? Takže vietor nám to robí, ale vypráva sa, že ve Skalici buď vietor fúka, alebo zvony zvonia. Takže ďakujem všetkým, ktorí sa tu zúčastnili tejto krásnej prehliadky historických vozidel a všetkým účastníkom ďakujem, že sem prišli do Skalice a budeme sa tešiť budúci rok na ďalší ročník. Ďakujem. Ďakujeme. Ja idú príjmať hokejistu. Vidíme sa však za volič, lebo ja idú príjmať tých hokejistov. Zas na úra. Mám ty trička, prosím, takže. Ja vás teda vítam v Skalici, Slobodnej kráľovskej meste. Moje meno je Ivan Kucharič, som učiteľ, na ktoré učím. Času a prevádzam pro miesto. Víte, v jakém ste meste, ale vítam sa, koľko má obyvateľov toto miesto. Je to malé okresné miesto. Má 15 500 obyvateľov a co je zajímavé, má takýto trojuholníkový tvar, tá špica trojuholníková je tady za mnou. A v súčasnosti teda pani primátorku ste videli, máme pani Luptákovú primátorku, ale co je teda zajímavé, že okrem toho, že teda Skalica bola povýšená v roku 1372 na kráľovské miesto, kráľem Ľudovítem I. Veľkým, dostala určité výsady, hradby sa staviali, trhy tady mohli byť. Skaličani byli bohatí, pretože tady bylo tady oslobodenie od platení daní kráľovi a mieli sme hrdelné právo, teda práva kata. K tomuto sa váža jedna taká zvláštnosť, že Skaličani byli vždycky aj sú lakomí, poznám to podľa seba. A keď tu chytli niekoho cudzího a nebyl ze Skalice, byl napríklad Kolíča, tak radšej z mestskej kasy, radnica je táto zelená budova, dali peníze a nesli ho povesiť k vám na Oravu, po strážnici tam byl kat a preto sa říkalo a tradovalo sa to dosť dlho, že tá šibenica iba pro nás a pro naše deti. Tu skrátka objesídlivé rodných Skaličanov. Fungovalo to dosť dlho, ale po tom čase to zrušili, teda keď zistili, že aj tí peniaze sa dáva tomu vašemu katovi českému teda strážnici. Co je teda zaujímavé, je tady 13 kostolov, z toho 6 veľkých kostolov, sú tu 4 kláštory, 4 základné školy a teda jedna vysoká škola. Táto lipa, proto sa tady zastavili, taká zajímavá, zasadili ju tady pre tú autonehodu, čo Alexander Dubček. Tady je památná tabula. My sa teda pôjdeme podívať iba do jednej památky, lebo máte menej času od tohoto kostela bývalého jezuitského kláštera. Môžeme teda jej dobrý. Je to vidieť vlastne v tom jeho znaku, ale co je teda zajímavé, on si zebral bohatú Skaličanku, z dvoch domov postavili túto kúriu. Ale zajímavé je to, že on zo Sedmohradska mal kuchára, to je tam hore čas Rumunska, ten vlastne jeho kuchár sem dovezol s pečením. Môžete sa aj posadiť klidne, chcete teda. Ty červené kreslá, tapety predné, to sú pre významnosti Skalice, dneska ste to teda vy. Ty predné sú pohodlnejší, ty tapety trošku menšie, ale sú dobré.
jezuiti prišli do Skalice v roku 1660. Oni po svojom príchode založili kedysi v Skalici aj strednú školu, a to neboli tieto budovy ešte. Oni prebudili na farie v nejakých iných budovách. Tento kostel a klášter si dostavili až okolo roku 1724. Ich klášter byl potom povýšený na kolégium. Byla to veľká vzdelávací inštitúcia, lebo súčasné gymnázium má cez 300 študentov a kedysi tá ich vzdelávací miela do 300, takže to bola veľká vzdelávací inštitúcia. Oni okrem vesvietskej činnosti teda vierovali sa. Máme ten orgán preskali, aby návštevníci videli, jak vyzerá, ale to zažili. Môžeme si vyskúšať na píša. Vlastne sa používa iba na kultúrne účely. Keď koberec tady je, pretože minulosť sa mali sobáši civilne iba v hranici, ale teda tady sú civilné sobáše a rôzne akcie, väčšinou vážne nesmí sa tady jesť. Kúrení tady je teda podlahové, ale došli sme sem proto, tu sa popisujú dokumenty iba. Takže takto bol pravdepodobne vymalovaný celý kostel, ako vidíme, tu stalo častočne teda zachované. A toto je ten originál sopis z Nového stolpa, Imakuláta nepoškvrnená Panenka Mária z Jezulátke, je to koniec 17. storočia. Či nájdete rozdiel medzi týma oknama? To sa vás budú pýtať, ja sa tu pýtajú, že chodíme dosť často na hrady, zámky, na Morave ich lícali od nás. A sa tu sprievodci pýtajú a potom ho nechám chvíľu vydusiť, ten sprievodci, všetci sú ticho a potom to poviem, čo to budete vedieť aj vy. Myslíte, že aký je tam rozdiel? Áno, presne, staré sklo-hrbaté, kedy si nevedel robiť, a nové je vlastne krásne hladké, takže keď pôjdete na hrady, zámky, tak necháte sprievodci chvíľu ticho a potom, že jak to viete, no potom povieš, Skalico, lebo som to aspoň 1000-krát už vypravial, minimálne možno aj za tých 20 rokov. Takže môžeme sa aj povedať za ten orgán. Vlastne takto zdvihnú trošku hore, nejde až povrch. Potom vlastne vzduch sa tlačí do píšťal, ktoré sú aj tady vpredu, aj tady. Koľko si myslíte, že tam je tých píšťal? Keď niekto hrá na orgáne, keď poviem, že dvojmanuál je romantický, oni si spočítajú tam tí táhla, tu si co si spočítajú, tí, co vedia hrať, a skoro to vždy trefia, skoro na to sviečinu. Koľko si myslíte, že tam tých? 300. 80, to je malé, to na stovky. No, tady je nejaký porcelán ze začátku a potom sú tady teda aj kosti. Ja to poviem za chvíľu, tady aj poď sa podívať sem, tady je taký zaujímavé. Tady je aj truhla. Ja musím malý, tam není iba tu, ale rozpadnutá samozrejme. Takže truhle byli zasunuté vnútri, tady je aj čas truhly rozpadnuté, iba tu sú tí kosti a je tam oproti, tam je porcelán. Truhla byla zasunutá vnútri a to bylo takto zamurované, to nebylo takto pootvírané, jak to máme tady dneska i my, keby ste vedeli, dobre. Potom sme sa pýtali archeológu, až si načuli. Truhla byla zasunutá vnútri, aj tá ženka má jednu svíčite, ten predpovedali sa mu truhla. Tady máme nejaký porcelán, to sú originál. Dneska sa pýtali, či vypokojíme, ne sú svoji. To tady ostalo. Ale keď tady byli tí archeológi, pýtali sme sa im tady ešte taká... Aj deti sa ozvali. Také rýchle desky, lícere, aj tady tady rozpadnuté v oddelení. Keď sa pýtali, proč tady sú tí desky, tak povedali, že pravdepodobne, keďže to ich cinter vlastne, áno, chceli tu pochovaní a všetci nevedeli, že budú zrušení, že ich keď druhý cisár zruší rakúsky, tak vlastne pochovávali ich tak, že asi pravdepodobne nižší ho v ráde, nedali do truhle, ale zabalili ho, jak múmiu, ale byl munifikovaný, dali na ňo túto desku a zamurovali to a po 20 rokoch to otvorili, dali tam ešte jedného a to robili proto, že tady je 36 hrobových míst a tým vlastne ušetrili miesta. Ale hen tam byl určite nejaký objekt teda, taký pekný vinný sklep to je teda, by to býval, byl, keby tu nebyla hrobka. A títo dva hroby vlastne patrí Paulínum a to proto, že tady je rok, jednička tam chýba, 1783 a tady byli už Paulín. Lepka není jej, to sa mnou prevedeme na kýmpokáru. To je z našej dôvších doby minulého storočia.
Potom na zám. A tam to je a zám. Predstavil tento podnik. Dobrý deň, všetkých vás zdravím. Dozvedel som sa, že ste nedojeli úplne všetci úspešne. A však do Holíča ešte ďaleko. Som strašne rád, že ste nás navštívili. Takúto akciu sme tu teda ešte nemeli. Pripravili sme tu pro vás také malé občerstvení. Je pravda, že ste šoféri, ale však niekto má snad aj spolujezdcu, takže si môžete prekoštovať vína. Ponúknite sa domácim a pagáčkama, kto by mal záujem podívať sa aj do výroby, alebo vás zaujíma výroba vína, sme vám tady tú hodinku k dispozícii. Ďakujem. Super, my ďakujeme a nech sa páči, koštujte, pozerajte, pýtajte sa. Dobre, tak vás vítam v našom vinárstve, víno Kúreček. To je môj syn, tento prevádzkuje, tento celé vymyslel, v roku 2008 založil svoju firmu a začal v 50 litrových demižónoch podnikať, dneska to už postupuje trošku niekde inde. Takže myslíme si, že tá technológia, ktorá je tady momentálne, je tá špička, ktorá existuje po výrobe vína. Tak vám môžem oznámiť s tou technológiou celou, ako funguje. Tuto máme vlastne používame, aby ste ma počuli, čak potom sa môžete tady pozrieť, veškerú fosférovú technológiu, ktoré používame od firmy Vodnon rakúskej. Vlastne toto sú stroje, ktoré tu 11 mesiacov v roku stoja. Toto, čo vidíte, my sa nepoužívajú, to len na zber. Čiže používame zber pečičkový, čiže vonku sa pristaví pás, z ktorého pečičky sa vysypajú do pásu, ide to do toho stroja. Takže, aby sme sa posunuli, už kde sa ten vyrisovaný mošt vlastne pošle do tzv. odkalovacích nádorov.
stupňov, keď to má menej ako 15 stupňov, zovrieme to na 15 stupňov. Do 24 hodín po záklase to musí kvasiť. Čiže keď to jeden po odchalení, samozrejme, ako sa to odchalí ráno, na ďalší deň sa to vyvisuje, potom sa to záklase a potom za 4 hodiny kvasí. Tej bedník? No to už budú všetky, ale však 5 centov, ale ja myslím, že tu vyjde v pohode. Ale tak máme zaujímavý robený na my, taký hokejknej oblasti, ne?
Bratislavy, dole ideme! Dole ideme! Ja viem, že sa ti páči a stoj! toho draka sem. Musí to otočiť. Tak si nám priestor.
Uvidíme sa. Oddychneme si. Jau, a tam sa. Pozor, trus! Pozor, trus! Vieš, že to bude piesť. Dobre? Pekne to necháme na zemi, dobre? Idem. Pozor, trus! Pozor, hladienko! Vážené veličenstvá, Mária Terézia, František I. Lotrinský, dovolte mi ako principálovi tejto potulnej skupiny kaukliarov a igricov, aby som vás s hĺbkou požiadal, aby sa nám otvorili brány tohto krásneho zámku a umožnili nám predviesť naše umenie a zabaviť váš pospolitý ľud. My, Mária Terézia, z Božej milosti cisárovna Svätej ríše rímskej nemeckého národa, kráľovna Uhorska, Česka, Chorvátska rýchle plynúci jest, a len sám Pán Boh zná, jak naše sídlo letné, pýcha horního Pomoravia, náš zámek Holícký, milovati ráčíme. Proto tobě, radní pane knížecího města Holíče, na vědomí dáváme, že nic sobě srdcu nežádáme ani nepripúšťáme. Jen jako aby naše sídlo letné tál skvétati ráčilo. Nech prospěšný náš v tomto predsevzetí úmysel královský k tomu koncu nejvíc cílí, že skvost tento ludu holíckému ku prospechu slúžiti bude chléb a hry, dnes ducha i srdce, po zvyhnutí každému vykonati ráči. Ke slávě koruny našej cisárskej. Všetkých vás srdečne vítam v areáli Holíckého zámku. Dnes je mi trošku lepšie, lebo včera, keď pršalo, pred 2 týždňami, keď sa musela zrušiť jedna z nosných častí slávnostného programu, a to bola výstava chovateľská, kinologická súťaž, jastrabári, orliari. No a ešte k tomu máme dnes bohužiaľ aj štátny smútok. Ale otec Francesco
by bol určite rád medzi nami. Tak si ho uctíme aspoň symbolickou minutou ticha. Si na tomto tradičnom podujatí Vývad Holíč 2025 podujatím, ktorým otvárame turistickú sezónu v meste, našiel to svoje. Takže teší ma, že máme opäť zaplnený areál, pomaly tak ako na Nový rok, keď sme odpalovali ohňostroj. A teší ma, že sú tu pri mne nielen veličenstvo, ale aj naše kočky z turisticko-informačnej kancelárie a že sa vynasnažia aj s mladými sprievodkaniami a sprievodcami, aby tá letná turistická sezóna v našom meste mala opäť vysokú kvalitu, vysoký punc a všetci tí, ktorí navštívia to naše rodinné striebro, odtiaľto odchádzali spokojní a vždy sa sem radi vracali. Takže nech je úspešná nová turistická sezóna. Dámy, vy sa snažte a tu vám odovzdávam kľúč od nášho zámku. Starajte sa oň ako oko v hlave. Všetko dobré a všetkým želám peknú zábavu. Vývad Mária! Vývad František Štefán! Vývad Holíč! Ďakujem pánovi primátorovi za otvorenie novej turistickej sezóny práve podujatím Vývad Holíč. Tak ako povedal, pevne veríme, že aj tento kľúč je v tých správnych rukách a že naozaj tá nová turistická sezóna priláka veľké množstvo spokojných návštevníkov, ktorí sa sem budú radi vracať. No a určite aj dnes sa ešte máte na čo tešiť, pretože je pre vás pripravený dobový program, nielen tento dobový sprievod, ale aj kaukliarský workshop a rôzne atrakcie, ktoré sú pre vás pripravené. No a súčasťou tohto podujatia je samozrejme aj jedna taká vzácna chvíľa, tak ako minulý rok sme tu krstili knihu, tak aj dnes otvoríme pri tejto príležitosti o malú chvíľu aj jednu z výstav, ktorá je tu v ľavom depozite pre vás nachystaná s názvom Verifikácia. Takže pán Viktor Nemeček, ktorý nám otvorí túto výstavu a ktorý je teda, tak nám ju otvorí neskôr, takže poprosíme teda aj vás všetkých, aby ste potom sa jej zúčastnili. Tu v ľavom depozite je pre vás pripravená. Takže ďakujeme Františkovi Lotrinskému, Márii Terézii za ich návštevu a otvorenie novej turistickej sezóny. Aj pánovi primátorovi. Rally 45. Prišiel čas, kedy vyhlásime výsledky tohto závodu a poprosím našich cenných hostí, pána primátora Zdenka Čambala, aby prišiel aj sem tam hore na pódium. Ako prvú cenu tu máme pripravenú a prídeme vyhlásiť ako cenu primátora mesta Holíč, ktorú rozdá pán Zdenko Čambal, a túto získava súťažiaci s číslom 20 pán Ivan Šafránek. Závod absolvoval s motocyklom Zenit, vyrobený v roku 1927. Ďalšou ocenovanou kategóriou máme najstarší automobil, ktorý v rámci štatistiky dnešného ročníka vyhral súťažiaci s číslom 19 pán Leoš Novotný. Pán Leoš Novotný prišiel na Forde T z roku 1917.
Není dobré. Ďalšou kategóriou je kategória najstarší motocykel a to bolo vybraný motocykel z roku 1926. Je to motocykel Scott a prišiel na ňom súťažiači číslom 24, pán Andrej Bartál. Takto máme najstaršie kategórie automobil motocykel, nasleduje cena elegancie v kategórii automobilov a túto vyhráva Standard 10 automobil z roku 1934, na ktorom prišiel pán Stanislav Gabriel. Cenu elegancie v kategórii motocyklov sme sa rozhodli udeliť pánovi Františkovi Pospíšilovi, ktorý prišiel na krásnom motocykli Java Rumpal z roku 1930. Je to bratr súťažiaceho. Okrem najstarších automobilov a motocyklov sme sa rozhodli udeliť cenu aj najstaršiemu účastníkovi a pre tento ročník to je pán František Hasík. Inak prišiel so svojou ajrovkou 662. To je ten starší pán, nie ten mladší. Áno, ďalšou kategóriou je najvzdialenejší účastník a tým sa stáva po spočítaní kilometrov v rámci trasy, ktorú absolvoval smerom sem, pán Juraj Janošík, ktorý prišiel na Arieli 600 VB z roku 1936. A tým, že máme historické automobily, ktoré sú vyrobené do roku 1945, tak väčšinou tých posádok, pokiaľ naozaj to počasie je pekné, tak prídu aj dobovo oblečení. A tento rok za dobové oblečenie, respektíve za elegantnú posádku, sme sa rozhodli túto cenu udeliť pánovi Vladimírovi Cintulovi aj so svojou priateľkou, ktorý prišiel na Tatre 54 z roku 1932.
Dobre, na mňa poprosím. Super, ďakujem. Zostala nám posledná oceňovaná kategória a to je čestná cena, ktorú sme sa rozhodli ako tým usporiadateľov odovzdať žene, ktorá absolvovala závod na motocykli. Je to Ariel Red Hunter z roku 1936 a tou jaskyňou je pani Katarína Marková. Tak poprosím potlesk našej súťažiacej. A teraz by som poprosil pána Mariana Komáčka, akademického maliara, aby prišiel sem k nám. On sám si pripravil krásne obrazy z svojej dielne, ktoré odovzdá on osobne. Prvý obrázok chcem venovať posádke modrej ajrovky, ktorá už 3 generácie jazdí, neviem, či sú tu. Áno, je to pán Kultiš, nech sa páči. Poďte k nám. Druhý obrázok je pre posádku bielej Škody Rapid z Moravy. Tak podľa popisu myslím, že to je pán Miloš Krys, biela Rapidka. Pokiaľ nie je obraz, teda pán Tomášek odovzdá. Počne. A tretí obrázok dostane riaditeľ preteku Suberlanda za skvelú atmosféru. Ďakujem pekne. Ukáž ten obrázek. A ja iba dokončím štatistiku, lebo to sme mali možno začať. Závodu tohto ročníka sa zúčastnilo celkovo 24 pretekárov, z toho bolo 22 mužov a 2 ženy, čiže mali sme tu ešte jednu ženskú posádku a bolo to dohromady 15 automobilov a 9 motocyklov. Takže ďakujem pekne všetkým, ktorí teda merali cestu sem k nám do Holíča a podporili tento 4. ročník Oldtime Rally. Zároveň vás chcem pozvať aj na ten budúcoročný, pevne verím, že bude. A možno teda aj s tým krajším raným počasím, ale buďme radi za toto aspoň slniečko, ktoré nám vyšlo okolo obeda. A rovnako by som chcel poďakovať aj tu našim krásnym dámam, ktorí nás prevádzali počas celého závodu a dotvárali tú dobovú atmosféru. Tak poprosím jeden veľký potlesk aj pre tieto naše krásne dobovo oblečené dámy. A mne zostáva už len sa s vami rozlúčiť, poprať vám šťastnú cestu domov, veľa šťastných kilometrov, aby sme sa takto stretli minimálne teda o rok najskôr. Ďakujem. Áno, ešte teda je tu správna poznámka účastnícke listy, takže my možno zejdeme dolu, aby ste všetci nechodili hore na pódium. A budem čítať mená.
Pán Eduard Marko. Pán Antonín Martinček. Pán Juraj vyskočil. Hej, tento tu. To je diplom pro tatu, protože on ty motorky poskladal, my jsme iba jezdci s Andrejom, takže díky, tata. Som rád, že si to uvedol na pravú mieru. Pán Patrik Hladký. Pán Jozef Slováček. Pani Anna Slováčková. Pán Marián Komáček. Pán Lukáš Potreský. Pán Milan Bocko. Odovzdáme. Pán Jiří Pospíšil. Juraj Flamík. To bol náš prvý voz v rámci trate. Pánovi Milošovi Krysovi odovzdávam tu účastnícky list a pán Komáček má pre vás odložený ten obraz, ktorý vám vybral. Keď nás počuje, odchádzal. Myslím, že ho nájdete v dátu. Pán Jan Danielik.